Ahoj, ja som Tommy a toto je Hero Barber. Som v pohode? Ja som taký moc uletený. Ahoj, ako sa voláš a kde sa nachádzame? Čauko, čau. Čauko, čau. Ahoj, volám sa Tommy a nachádzame sa v Hero Barbershope na Židovskej v Bratislave. Povedz nám niečo viac o tvojom barbershope. Barbershop vznikol v roku 2017. Momentálne máme dve prevádzky na Židovskej ulici. Ktorá služba je u vás najobľúbenejšia? Je určite Bad & Balls. Je síce trošku drahšia, stojí 999 €, ale momentálne máme v akcii za 666. Treba prísť a vyskúšať. V čom je Hero Barber výnimočný? Vo všetkom. Od nášho staffu až po kávičku, ktorú podávame. Gorifi! Odkedy využívate Bukio? Bukio využívame od roku 2022, presne si pamätám. V čom má pre vás Bukio najväčší prínos? V tom, že je to jednoduché pre užívateľa, to znamená pre tých našich klientov. Multilanguage. Opíš Bukio 3 slovami. Jednoduché, intuitívne, ľudské. Prečo ľudské? Že keď mám nejaký problém, alebo by som chcel zapracovať nejakú funkciu, tak viem sa vždy s nimi na tom dohodnúť. Pár dní to je zapracované.